Ahojte, toto je lanová ručná pílka, alebo teraz skôr drôtená ručná pílka. Je vyrobená z nehrdzavejúcej ocele s celkovou dĺžkou 70 cm. Prichádza v takomto jednoduchom plastovom obale. Na zadnej strane nájdeme aj krátky, jednoduchý náčrt, ako to vyzerá. Nehrdzavejúca ocel má udržať vlastne túto pílku v čo najlepšom stave, aby som to nazval. Je to vhodný doplnok do pomaly každej výbavy, či už na nejaký survival alebo do prírody všeobecne. Samozrejme, pílka nemá zúbky ako klasický list, má však takéto drôtiky, ktoré sú posplietané, poprepletané a v praxi vytvárajú práve ten rezavý efekt klasickým jednoduchým ťahaním. Na pílku netreba nejako extrémne tlačiť, je to klasický systém, ktorý je skôr prispôsobený na to ťahanie. Samozrejme, je to vhodné na núdzové prežitie, nejaké ďalšie využitia. Dá sa to použiť aj pri výrobe pasci, očiek, na chytanie zvery a podobne. Samozrejme, tých využití môže byť viacero. Na druhej strane je to drobná, ľahká, malá vec, pomerne ľahko skladná, ktorá vám teda nezaberie veľa miesta ani vo výbave, ani čo sa týka hmotnosti. Preto si viem predstaviť, samozrejme, umiestniť ju do nejakej takejto základnej EDC výbavy alebo také KPZ-ky a podobne, pretože ocitnúť sa uprostred lesa bez nejakej možnosti pozbierať drevo, prípadne nejaké to drevo si upraviť a podobne, či už pre stavanie prístrežku alebo pre zakladanie ohňa, by teda určite nebola nejaká príjemná záležitosť. Takže asi toľko, drôtená pílka od Helikontexu. Ďakujem.